Že dáme pásy alebo bez pásov. Skús teda ready skús, išlo ti to už? No, ja to mám už, hej. A ja? Takže čakáme na oného. Žoláka. Leblanka nám dá pohoda? Nej, no. Zajtra promocie, skončil som právo, už vadíme všet. Ej, grac. Mike, diabolik, 96 mesiacov, čau. Díkes, starec, díkes. Čo tá senska? Mal som ísť do nejakého tréningu, aspoň bolo niečo, že? Čo by sme to mohli nastaviť? Controls. 50. Už to máš? Daj ready. Počkaj. First person, dobre. Daj ready. Fonko má spolupráci s Witcherem, měl by skoupit nějaký skiny, co pak nepovíš. Zase bol u teba problém. Však, vieš, som to asi moc rýchlo stiahoval. Prepíš hru tom bajde, to či nejde? To som jak dlho nehral, kamaráde. Už je zmenená, dobre. Kedy má byť to CS, už sa vie nejaké info alebo niečo? Ej, poďme zahrať Need for Speed, ale dohráme toto. Dáme pár hier. Som však poviem, že povedali Summer, ale že kedy? Už mi nedá nejaký dátum? Neviem. Nepočul som nič také ešte. Koľko mám FPS? Nevidím tam. Mám to úplne nejakým debilným písmom. 250, 270. Ready, dáme zetra lolko. No, lebo ja si zažijem nejaký účel, lebo ja keď to pozerám tam, čo tam máš, tak to je... Ježiš, to sa bojíš aj na svojom účte, ty blbečku? Ježiši Mária. Tycho. Od... Že účte, nebudem si kaziť rank, som gold 1. Trapko. Sjeblí. Vyberte kam ideme. Vyberte kam ideme. Nebudem ti, nehovorím ti nič, sme nasral. Ja poviem, ideme sem. Nie, sem. Počuješ, on je o dve divízie nižšie, ono to nezapne, chápeš? Tak derankni. Jasné. Vlastne to za týždeň budete hrať spolu, tak či tak, to je to jedno. Jasné. To som bol gol 4. Jaký máš win rate? Deep top. Skočil som. Jebe, ja nemám topánky, som zistil. Gainer má ban, preto. A kde dáš, tam ideme? 14, povedz si, aby sme išli tak spolu nejak. To sa mi otvorí sám, papa. Dozadu? Ja myslím, že to práve, že dopredu niekam. Dopredu? Tak bez pána dopredu. Všetci. A ideme tieto domy hneď pod nás? Té 3, 4? No, tu niekde. Ja idem do tohto prvého hneď. To sme nikto nehrali toto. Ja idem prvý. No ty si šiel úplne inde, ty dement. Ja, tu sú tie domy. Jak inde? Si vôľ? Dobre. Zbraň máš? Čo to je? Zbraň. Mám SKS-ko. Nie je to nejako potichu? Tactical gear? Čo je? Je to nejako potichu. Že nie je to nejako úplne hnusne potichu? Ja mám strašne veľkú sensku, ja tu normálne lietam jak devy. Kalach, to je ono. On presne nechcel. A tak čo spravíš? Aspoň čo si. Wow! Wow! Flashider, čo je ten killer. Tactical gear? Čo to za polozahrutý Anonicorn? Čiže to by vás nenapadlo, že takéto čo si pustím vôbec, že? Takúto stupiditu nejakú. Kto? To. Ja nie. Nie. Vy? Nie. Čo? Ja nemám space? Čo je ten tactical gear? Neviem, v tom sú nejaké sprostosti. Počkaj, tu ako, vieš čo tu je za zbraň? Panzerfaust.
Chápeš to, že to je normálne... Počkaj, ja smeješ, ty dementa, to je normálne raketomet. Počkaj, potom audio. Ja to mám na 100% audio a je to potichu, ja keby som... Ticho? Si niekto vedľa mňa? Kúsok asi. Mám zobrať tú bazuku, či nie? Neviem. A prečo keď na mouse dvojku tak... Niekto tu strieľa, ale ďaleko asi. Počkaj, na mouse dvojku a nezoomne mi to. Teda zoomne, ale až keď kliknem. Keď držím, tak by to nič nespraví. To čo je ako? C4. Scar? Deagle. To nepotrebujem. Chcem Scar miesto. Čo vrem, Scar miesto? Ja si tu vôbec nevyznám, toto je nejaká nová mapa. Však. Miesto tohto. Nechcem kalachtec. Duckbill. Security kľúč tu je nejaký, počkaj, ja si zoberiem. To isto budeme potrebovať. To nie je mobil PUBG, to je normálne, čo si blázne. Mne príde, že ja som furt v čupe, alebo som taký malý, alebo čo? Si krpániček. Čo sa pýtaš mňa? Ja neviem, ty tak vidíš svet. Aha. Českový scope. Daj mi ho. Chceš? Hej. To pičovina nie. Počkaj teraz, ticho. Mortar. Idem k restovi, poďme sa nejak zgrupnúť. Poďte ku mne. Poďte kde ku mne. To je, že ale idem tam. Ja to mám, zobral som ti. Štvorkový scope. Je tu kar! Tomu ver. A za celkom potrebujem nábojov zase, čo? Sedmičkových, koľko ich potrebujem čet? 80, dajme tomu viac, isto nie. Čo je tu, je okno, čo? To ty tak dupe? Ja neviem, chalani. AUK tu je DBS-ko zbraň. Počkaj, čo žere peťkové? AUK? Zoberiem AUK. Zahrám za augom. To je pič... Hlúpo, že to musím proste prebiť. Dvojková helma je tu, chlapci. M16. Mňa rozšlo, že to je strašne potichu. Rozumieš, že počujem seba moc. Jak ďaleko si kde padli až? Trojkový skóp, chce niekto? Ja chcem ten šeskový, čo máš holo. Ja by som šiel cel štvorkový. Čo tu si ready? Čo robíš? Čo vyprávaš? Čo si vedľa nás? Čak, ale už bežím tak 10 minút. Cheek pad? Máme mapu. Ideme za nimi? Nemusíme ísť preč? Zoberť auto. Hľadať auto. Hneď. Ja spýtaj sa, že Žolako musel byť vo fitku, aby dostal Jim Beam ako sponzora. Ticho. Máte auto? Jako s ním, ktoré je pojazdné? Je na mape ukázané, či niekam musíme ísť? Není, musíme ísť do piče. Tak ideme peši? Poďme, možno tu mám auto, možno tu je auto, možno tu je auto predo mnou. Čo máš na týždeň starých hier? Včera Need for Speed, dneska budem pokračovať Need for Speed. Ej, lesky zdiel by 28 mesiacov, dám si zakoniť. A autom sa vlastne otáčaš, keď držíš. Čo je tá sensitivita, je strašne nutná. Veľká, že? No. Počkaj, to niekto strieľa. Vidím ho. Pred nami hneď. Čo bol, dropneš ten scope? Na zemi. Sráči, už som ich mal. On je za tým autom, či kde je rest? Nie, on bol hore na tom baráku, pod tou antenou, ak vidíš ten barák. Úplne v diálke, ako baro. Až tam vzadu? To hráš s hentým plešovnom len. No počkaj, ale my to tu nestíhame. To potrebujeme auto. Pravo od nás! Dostali, tu za barákom. Išiel do baráku, donútra, poďte sem. Jedeme do auta, veď potrebujeme ísť, poďte. Musíme ho zabiť, nás zabije. To. Sadaj. Vidíš, čakaj, ja zabijem ho. Veď, ale ne... Fáza, zóna. Dobre, ideme. Hej. Evo ho zabiť. Zabij ho! A resi ma hneď, pekne ready. Zabij ho. Ten blbón si predstav, že tam stál jak hlupák. Videl si ho? Oproti dverám. On bol nok, on... Ale vy sa báli, škoda no, tak nič. Nechaj mi tam prosím ťa štít a helmu. Má rozstrelal jak hovado. Cheater nejaký.
Ja som blbec. To sa čo... Pustíš ma? Či budeš tu na, vo dverách? Hneď ja púšťam, hneď. Poďme to auto rýchlo do piče. Ideme do tej zóny. Poď, ona je už tu. Idem! Piče, skur... Sadaj. To nie je 6 miestne. Teda 3. Môže. Sadaj. Kokot. Počkaj, nemám žiadne healy. A nebudem zahealovať, keď som v aute, takže zdochnem. Zastav mi, zastav mi, zastav mi. Môžeš. Čiže máme čas. A ďalej ide do piče. Tak my ideme zle. Dobre. Prejdem cez vodu? Neprejdeš cez vodu. No tak my sa v piči. Stoj! Ja sa musím healnúť! 5, 4, dajte si booster a ideme. Mne to nebere nič. Takže nič, poj, poj. Mám vestu na nula, môžeme vyhodiť preč. Počkaj, ale nemám vestu. Ja potrebujem ísť si cez nejaký most, kurve. To si čo spôsobil? Tu kade ideš? Však a koľko, a kadial som mal ísť asi? Vydraž sa mi menšiu sensku. Však generál sa nevidí, 36. Skoč dole cez tú rieku. Neskáš dole! Dobre. Nebudem utekať peši. Tak buď zomrieš, alebo proste budeš plávať. Môžem sa pozrieť nejako akože ináč? Strom! Au! Ty si totálny chrapuň, chlapci, že to si čo sa spravil. A tu prečo ideš? Dobre, môžeme ísť odznovu. Super. To ťa jak vôbec napadlo, že toto utopíš nám auto? To podal ready. Za nami! Motorka! On skočil do vody! Do? S motorkou! Ale je on v Indie, nie? On ide na nej. Nemám náboja, som strelil práve! Čo mi mi žibe dobre, či nie? Strelia ťa po nej. To čo je za sensku? Tam. Hitol ma. Dostal hit, dostal hit. Kokot, jebol mi hlavu. Dvihni ma, rýchlo. Poď sem nejak. Zabij ma. Je mŕtvý jeden. Má report. Dávam si first day, dávam si first day res. Pozor, správa, správa res. No, ja nemám... Zabil ma cestrom, zabil ma cestrom! Ready, si dementný! Kde máme auto? Vy svine! Počkaj, vieš, ale už ja mám väčšiu senzitivitu, keď zoomnem ako normálne. Jebola ňa. Vysvedli mi... Jo, yin, vo. Dobre, znovu, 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 exit lobby. Počúvaj, ja som mal, normálne som mal väčšiu senzitivitu, keď som skoupol. Chápeš, to čo je za nezmysel? Ja. Ja neviem s tým stelia, som zistil. Takže jediný som dal... Bie hovedná, hovňácké, to čo je? To si ani netrafil nikoho? Nie. Tak sa hýbali. Aha. Dobre. Dáte ready? Ja mám, nemám. Wow. Nemáš. Ja idem rýchlo si nasaviť niečo. Aj, no čau, majstro. Čau, enjoy. Ďalej, 40 mesiac v Rísa, ďakujem ti. Pamätám, že kedy si tu býval top 10 furt. Normálne nás aj teraz vyjebali. Budem. Dementi, jak my. Proste najebu do auto vody tiež. Čau, Restík, zdraví Mauzinatora Nehehe. Mauzinator? Čo to vôbec je? Dobre, senska. Controls. Čiže ja neviem, či to berie akože 50% z mojej, čo mám nastavené, alebo jak to funguje. ...50% z pôvodnej. No uvidíme. Dobre, ešte by som chcel ešte nastaviť. Jak to chcem držať. Počkaj. Prone, toggle, sprint, hold. Čo sa stalo? Piče. Kamže kam? Ty povedz. Tu na hneď by som šiel. Tak kde? Nevidím to. Na ľavo.
Doletíme tam? Kačte. Tak poď. Hej. Tam ich nejak veľa vyskočilo sa mi začí. Koľko to má ľudí na Steam, aby sa to hra? No neviem, asi len nás troch. Nie, potom to je ešte dosť hrané, však to kúpili Číňanci a tých je ako milión. Či miliarda. No hej, ale to asi majú iné servery, nie? Nie. Čo ti jebe? Dobre, tu sú štyria idú tu na nám. Poďte si, kde ideš, doľava, doprava, alebo... Ja úplne neviem, čo sa nedá hýbať s tým padákom. Hoci kde skočím sem, do prvého baráku, doprava. Jednotková vesta, super. No jasné, tak to je zrovna zbraň, ktorý som chcel. Idú sem? No, kusok sú. Vedľa mňa. Aha, tak mi neprebilo, hej? Áno. Idem k tebe. Čo je SLR? Či to nebol bot? Mám ich dvoch. Ešte budú dva. Ježiho, to dupe. Ty si jebnutý. Tu je. Kde? On nado mnou je v baraku. Ja mám pištol. Pri restovi niekde, vonku. On je hore, tu mám barak. To je jak kopená zbraň, tu je. Bravo, ready. Za stĺpom. Beži. Požiadam mi trošku viac. On je zadu pri tom dome. Kde? Máš ho? Ja neviem. Idu to je jak šialeno kope, kamarátko. Dostal hit? Ja mám 3 náboje, posledné. Dobre. Dva, ja som tam zadu. Pri tom onom tyraku. Tyráku? Chod do piče, ono to nefulloutí, ty ko... Tu sú! Jeden mŕtvy. Tu je v tom hangári je. Hangári? Stoj. To je žolo. To som ja, ale on je tu na desi. Zavrne dvere. Healujem ho. Krima. Presujem hore. Nice. Pekne. Za hangarom. Žo za hangarom, poď pušíme. Nemám heal. Mám. Puš. Dostal, je mŕtvy. Kokot, ja si... Druhý, to čo ich tu... Čo? Šíbe im už? Môžeme normálne akože chvíľku byť bez nich? Mám jeden náboj mi ostal, jeden náboj. A nemám prilbu. Si tu vestu zoberiem asi. Čiže to neboli bodi, to boli hráči, ty blázni, že nás tu Rio zabili. Som to nemal žiadny. Mám nejaký Tommy Gun vyjebaný. Kde je mapa? Dobre, my sme v mape! Ty kokot. Ja viem, že som v UMPčko, alebo nechcem. Je tu SKS-ko, nechce nikto SKS-ko. To je počkaj, ja sa hovorím v lúte, nemám nič, chlapci, neviem ako vy. Ani ja. Musíme pokračovať v lúte. Ten na pištoľ. Čík čosi. Dobre, koľko máme času, kým bude zóna? Či sme dobre? Sme dobre. Počkaj, kaj sa mi píše čosi.
Čo to je, že... To je bicykel, chápeš, to skladáci nejaký. Trojková vesička, ale môže byť, či? Dobre, ne. Mám tu Karzas, neviem, či ho chcem. Ja som zobral. Dobre, Maja. A ja mám scopy vôbec. Pečkové náboj preč. Srbičkové sem. VBZ-ko je dobre? Wow! Neviem, ak sa strelá. Čo to je také ťažké, či... Ahoj, sa máme. Mám tlmička, chcete na hanku. Tlmič na M-ku? No ja. Už ja nemám stále... Ja nemám stále batoh, chlapci, keď vidíte batoh, kričte. Potrebujem batoh, nutne. Chlieb, ďakujem ti, Pauli, díkes. Dvojkový? Hoci aký, že nemám žiadny. Jednotku mám u mňa. To je dvojkový pri mne. Kam ísť. To je von. Preto musí byť hore na poschodí batoh, som jedného zahlušil. Aby sme to možno UMPčko zobrať ináč, keď sme pri... Kompenzát. Chce niekto kompenzát? Ja chcem. Do čoho? AR-ko. A mám aj tlmič. To chcem. Kompenzátor chcem. Dám. A tu máš dvojkový batoh, ak chceš. Ups. Kde si idem ti dať? Ready tlmič, do AR-ka chceš? Nemám AR-ko, ja neviem, čo mám ani za zbraň. By som potreboval jeden Red Bull malý. Tlmič na kalachu je blbosť asi, že? Asi, hej, to kope. Na, tu máš. Môžeš aj tlmič, ak chceš. Hm. To čo je to, tak to funguje? Neviem, jak to funguje, čet. Helma mám už. Semičko náboj, keď vidíte, kričte. Čo je lepšie, mutant alebo kalach? Neviete, čo? To tých správnych pýtaš. Mutant. Mutant je lepší čet? Pamätáte si, jak boli strašne rare tlmiče a tieto blbosti, že sa to nedalo získať a teraz sa tu majú všade, v každom baráku, ty kokos. Wow. Je. Lukáš, čau, ďakujem ti. Zbytočná hra, ale ticho. Poď, nemáte štvorkový skov alebo nejaký? Mám, ale používam. Nemáš aj snajperu, či máš? Keď budeme snajperovať, ho vrátim, daj sem najskôr. Trojkový to je. No daj. Chceš oni? Niečo? Daj mi hociaký. Red dot. Keď budem mať sniper, ti vrátim. Ideme sa niekam presunúť? Poďme hore do týchto barákov asi, či? Podrž alt a zamer na AK a prepni ešte bočný ony. To čo je? To je načo dobré? Wow. Lauri, čau, ďalších 15. Nejsem týka si, kdy metahle hra hrozne brala. Že? To ti jebe, tu je nejaký oný raketomet. Panzerfruit. Morad, mortar. Drop. Je na nás? Čo to... Tommy gun. Stun. Idem za vami. Beryl. Bandážky nejaké. SKS-ko. KVBZ-ko. Se vás restinko bambinko. Ahoj. Čau brachu, ďakujem. 127k lidí je online vraj. Čo? 127k ľudí je online. To je dosť. Grip nič. To dosť hodil.
potřeboval? Co? Ty si to hodil? Aha. Jo, potřebujeme nutně čtvorkový skoup. Kedy znova ožila ta hra, neožila, to len tak si dáme, vieš, pár ránov a pojme karbon. A vidíš, aj ty to tu máš. Jak to funguje? Mám to skúsiť? Čo? Toto. Poď sem. Mortar. Mortar ne. Nemám miesto na to. Čo, rozlož to tu niekde. Spravme si tu opevnenú onu vec. Jebať na to, nemám miesto na to. Bojko. Škoda, kedy si sa nebal. Nedostrel. Ondrej, prosím ťa, tvojich 12, ďakujem ti. Je otvorené. Zamer s tým kalachom. Nedá sa zmeniť toto, čo mám... Že by som to mali mal červené, či aké to je? Page up. Mapa, poďme do mapy. Tu hore. Dobre. Takže nás tu bude hore. Jak je autorán? Ak si chceš dať ten I'm na hold, tak musíš prepnúť nastavenie ADS na mouse 2. I'm na nič. OK. Skúsim to nejako, začal rozmýšľať nad tým, že ak to je teraz. To možno niekde aj to využiješ, vieš, iba ten taký hold. Kde sú tí potkani? Neviem, nevidím nikoho. Nieký byl Shroud, kedy si dobrý v tomto, že? Na to sa dobre kúkalo, jak blázon, keď padal na školu a ich tam proste zabíjal 20, ty kokos. Bojím, že ešte tu nás mesto. Poďme niekam hore na kopec. Tak tu nabújme, nie? Tady už je v baráčikoch nejakých. Českový scope. Yes, tam jeden trojkový, poď sem. Či chcete ty ten českový? Ti ho dám. Soberem trojkový. Čiže asi keď si už skúšal za stream 10 výher. V tomto? To znamená, ti sa to nepodarilo. Koľko mi dali najviac výhier akože za stream na tejto hre? My sme to kedysi furt vyhrávali. Myslím, že my ako kvady vyhrali 3 alebo 4 po sebe. Že akože bez prehry. Ešte s Plačkorysom a s Luxom sa mi zdá. Plačkorys, Luxo, ty a nie, tak sme hrali sa mi zdá. Wow! Jaukou, to prečo hráš túto kokotinu? XDD. Poďme čakať na zónu, ich počkáme a potom budeme zo zónou, to je najlepšia taktika asi. Nevíš, že my sa potom akože utekať do kopca, ale vieš, za nimi. Skoro ešte sniperu nejakú. Do akého kopca? Počkaj, čo je tento tactical gear carrier? Tam ako čo? Tablet, dron, Reaper kit, chip. Ale mali by sme by spolu sa náchala niečí. Čo sme vedľa baraku niečí? Sme si mimo zóny. Z toho zoberiem jednu vec na 6. slot a čo je z tohto najlepšie? Ty kokot, ready? Bombičky. Prečo? Ja mám tak. Zóna? Čurajem, že zóna. Pri nás ľudí, počúvaj to. Poďme. My ideme vyhrať, chlapci, to ti garantujem hneď. My to nehráme normálne 2 roky, prídeme a hneď ovládneme server. Kedy došli vitaminy, som rád. Čo si objednával? Tu pokiaľ tvoj chrbát? Ej, niekedy mi praskne chrbát. Aj. Invite. Mám pravo, neviem.
Ideme tam? Jasné. Ale ich počkáme tu dole? Vidíte ich? Ja mám iba dvojkovisko v Biblii. Nevidím. Ideme bližšie či nejdeme? Ja mám tlmič na... Tam hore na kopci sú. Ja si tu nemám za čo kryť hlavne. Idem na tento kameň. Boli ešte v zóne? Oni sú ešte ako keby... Nie sú v zóne? Aby sme boli nad nami v tomto. Smoky? Pod nami? A to nie je smok. Kde sú tie hoveda? To je tam tak domy. Ďaleko, či čo? To čo má za zbraň tu? Duni. Vidíš ho? Hej, hore, dve hity má. Opoviem si ešte na takom kopci ako keby. Tam to označím. Idem zľava pozrieť. Pekne rady si ho pleskol. A dole ešte pod nimi, dole v baraku niekde. Oni sú v safe zone, ale... Prečo myslím, že skapem teraz úplne hovedo? Si ho aj zabil? Dorazil? Zabil hneď. Jeden mŕtvy, dal som v hlavu. Prasetil. A zomrel instantne, takže to boli asi oni, čo? Čo bol za zvuk? Čo? Neviem. Za nami už? Takže by som musel nejaké boostre, mám. Čím je skratka na booster, neviete? 8 či koľko. Napravo to má. Je tu štvorkový scope, no. Aj! Čo? Daj mi ho. Ja mám miesto, dobré si. Jak sa to zoomuje v tom scope? Musíme ísť nižšie. Kliknúť. Ako? Klikni iba pravým, nie? No hej, ale to sa už nedá potom viac, že scope... No. Bežme do tej zóny. Chlapci, nemám ani kill. Nemám ani kill. Čo nemáš? Ani kill. Kanečky mám, dajte si boostre, keď budú tu na fajty. Kde môžu byť tie hovedá, ale? Aby som si dal tabak, daj niekto som mu tabak? Devet ľudí, a to je akože... Kaj, nejdeme do tejto, poďme do tejto, či kde ideme? Tu je typek, pri mne. Ide hore. Za to 100... Má hit. A zo zadu ma niekto jebol. Zo zadu? Hej, zo zadu, istú. Jeden dead. Hore jeden. Trafil ma. Odzadu ešte raz, pozor. Odzadu. Ideme, odzadu, ideme. Sandwich. Teba môžeme restnúť? Môžeš ísť sem? Bežím. Ne, pri mne. Dá sa tu aj láhnuť tejto hre, či nie? Neviem. Hej. Z-kom. Dobre, sme dobre. Poďte do zemzory. Traja na mne. Idem tam, kde vidieš. Sú hore pri tej 100 dole. Za 100 dolov sú. Pozor. Tu na prímne, kde je ten smoke, smoke možno. Hore, za skalový jeden. Bežím k vám. Sú tu. V tom smoku.
Za stromom. No ma trafil ten kokot. Je za stromom. Tak je, taký kamen tam je. A tam, tam je. Pekne dolo. Vidím ho jedného. Za tým stromom. Dostal jeden v hlavu. Druhý dostali, majú málo. Vestu. Vylujem sa. Koko moje uši. Nevidím ich, chlap. Možno zdrhli dole. Vidím. Vidíš ich? Hej, dvaja sú tam, hitol ma. Dvaja sú tam. Jebol ma. Jeden okladnutý. Dostali ich. Pekne želo, pekne. Im ťa nesúš, ten má do chrbata, ale. Želo, musíš ho hilnúť, ja sa musím hilnúť, hej? Môžeš? Vidím jedného. No, dobre. Krisa. Nemám kam ísť. Krisa, tam sú pred nami. Asi traja. Na iste. Hiluj sa. Im tu vesta nejde. Musíme ísť, ja poviem asi zľava, chalani. Viem, správne. Už tak asi hresneme. Už ide zóna. Jeden okamnutý. Nice. Nevidím ich. Tu je za stromom, oproti mne presne, označím. Tam, za tým stromom jeden. Dostal hit. Je na blízko niekde, či? Na blízko je mŕtvy, je za tým kamien posledný. Máme ho. Oh. To sú ale prasce. Kamaráde, hneď výhra? Bože! Ko, za štvorkový scope, jak si mi dal, tak počúvaj normálne 4 hlavy. Nebudem aj nejaký ulti koko. Teraz čo, dať exit? Či čo? Leave match mám dať? Či čo? Ja som dal leave. Hej. Ideme ešte? Teraz hovoríte hráčov, chápem, že sú hráči normálne. Čo tebyš, že sa to do finále dostane hrači. Bot? To boli hráči na 100%. Že tam boti sú označení, fafr 1 a tak. Z 9 kg, dobre. 800 damage, chápeš to? Sťahuješ Pabino, poj. Poďme, skúšim na vecko, zoberiem si niečo a ideme na to, hej? Dajte mi 2 sekundy. Vyštím sa, doplním si vodu do tohto, více a môžeme jeť.
Dal som banán na stromeček. Ready? Kávu som si chcel, dobre, môžeme. Total bod 63%, čiže ty... Vo finále neboli boti, kábe, ne? Tabak niekto? Morky, ďakujem ti. Koľko tam bolo botov? Si to vieme v tej hre? Či... Že vraj 60. Lol. Čo ale vyhral nie bot, chápeš? Čo ti jebe, to je kol strašne veľa tých botov tam býva. Dobre, že tak spravili. Myslíš, že nás môže niekedy zabiť bot? Jasné, že môže, nie. Vyhrali traja boti, ty trapko. Jak zistíš, podľa toho niku zistíš, že to je bot, alebo ako to zistíš? Že či... Neviem, oni to potom čekujú na nejakej stránke podľa niečoho. Mali im dať jedno oblečko, vieš, tým botom, aby sa to rozdeľovalo. To je aká pičovina. Vy to nevidíte, že? Že počasie čisté, total player 99, total bot 63. Nie, prosím, aj, poďme zahrať. Však nám chýba, myslím, že posledný boss. Tak poďme dneska dohrať Carbon Chat večer, keď dohráme toto. Kód na kleže RST1. Ooo, toto je dosť veľká mapa, nie? Neviem, až to, počkaj, hrali sme už tu alebo nie dneska? Nie, že? Či hej? Nie, a kam ideme? Ideme Hosan? Môžeme. Hasan. Au, ty kokos. Kedy skáže, povedzte. Ja si už teraz. Ktoré domy? Te zelené 4? To je jedno. Ich vybálame všetky. Ako neviem, ktoré sú... Ktoré si povedal farby? To je to prvé 4 hneď na začiatku, čo sú. Poďme. Rankedy sú od 500 level chat, to kdeže? Vrchu vyzerali väčšie tie domino, popravde. Hlavne vypadali červené, mi to prišlo. To doskočil do môjho baráku. Tak si demenžolácky? 2023 je úlet. Čo? Ja som išiel... Čo? Ja si v môjom baráku. Nie som tvojom, či som? A počkaj, že tu UMPčko, že UMPčko by som mohol zobrať, až UMPčko podľa mňa si takhle dobré govára. Flash hider. Tu sú ma nejaké shieldy a hlúposti. Trojka, dvojka. Trojkový ruksak môže byť? Na úvod hneď? Môže byť. Panvička. Kto sa tam dá ísť aj hore? Hore? Že tu sú schody? Či nie? Kde? No, aha, sú. Napravo, úplne. M24 je snajpera, že? Áno. No čo, nahrávaš si to? Štvorkový skop mám. Good old times, good old crew, REST2. Čiže je dobrá na snajpera, či neni? Neviete mi povedať. 60 do skaru stačí asi. Trojkovú vestu som myslel, ale... Trojkový skop chce niekto?
Peťky potrebujem čet? Nie, že? Trojko, a to je dvojková, či je toto? To je dvojka. Kompenzátor mám na... Na, keby chcete. To? Teba skúšam. Na M-ku. Zoberiem vám ho? Nie, nie. Ace 20 je dobrá zbraň? Neviem, že sme ako to hrávali po tajnáša, či si myslíš? Že sa pýtaš pičoviny, odkiaľ mám vedieť. Šestkový skok chce niekto? Hej. Už si boli všade? Ideme ďalej? Nie, tu sme neboli ešte v tomto. Nebol tu Redinant? Tak poď do prvého, do spodného jedna. Zoberte si to aj granáty, keď budeme zase takéto pozíčke. Mám trojku vestu. Kamaráde. Štvorkový skop alebo šeskový? Aký chcete? Však šeskový zmeníš na štvorkový, keď chcete, a to je panvica, keby potrebujete. Nie na čo vedem toľko granátov, keď vyhodím dva a aj tak mi hovno pomôžu. Ja podajem skratku na to, že aká je skratka na toto? Peťka? Nie, šeska? Nie, sedmička? Osmička? Devina? Ty chceš štvorkový rest? Mám štvorku. Poďme niekam. Musíme ísť, tu je stres mapy. Kde to je? Sedmičkové náboje by som potreboval viac. Kto chce kompenzátor na M-ku? Ja. Podo mnou. Nemáte, keď ujde na snajperu tlmič alebo kompenzátor kričie? Strelia. Odkiaľ? Nevidím ho. Tu bol niekde v oknách asi. Kde? Tuto jeden dole. Mŕtvý, mŕtvý jeden. Neviem. Ja som doznačil, chalani. Poďte tam. Jedno kapnutý. Bude to mať kamoš lepšie. On blízko niekde strieľal. Hej, však to je tu. Sprava ďalšie. Zľava. Aj správa. Poďte niekde do baráku. Nevidím ho, koko. Zabil som kamoša. NEBLOKUJ! V dverách, oproti v dverách je. Tu. To je full-out. Dostal hit. Zabil aj mňa, X-Men. Žeho, rýchlo, stíneš ho! Tu je baraku, tu je. A tu je ďalší, budič, a budič mi ďalší. Žolo! X-Men. Znovu. Čiže, ako som mu tam napraskal hlavu tomu prasaťu. I sa nás nevedel bodšet. Hej, Matúš, ďakujem, dáte FPM, ja som Risa Biges. Odstrieľa žora inak. To čo ste dali za damage? Ready 0, ty 26? Ja som ich nevidel, iba potom tupať, rýchlo. 0. V dobe je ten nový event, či nie? Je, som double XPčka, niečo všetko, koláče, výročie 7 ročné. Desto. 25. Jaké bažiny. Jak Trebišové. Jako sa volá Žolík na Twitchi? Zolík 22. PUBG sekcia. Hej, vlastne, už viem, čo mi je problém, ja potrebujem oni farbosleposť nastaviť. Ktorý som ja? Tak ale to sme v piši. Ktorý som ja? Ty nám budeš iné kolovať z onej farby, jak my. Tento som. Deutanan som ja, tuším. Hej, že vraj v Hunte nejaký nový update zajtra, Žolomen. Kam? Ty povedz. Ja by som šiel až tam. Ja by som šiel niekam ďalej. Do Kavaly by som išiel asi. Sem doprava.
Vidíš kabalu? A nejdeme tu na do tohto? Turita? Nie, tam nie je tam veľa barakov, keď sa tam to skopneš, vieš, zoomneš. Aj. Chceš tam ísť? Mhm, tam budú sklady. Tak povedz, kedy skáčeš a ideme tam. No, ale tam nedoletíme ani. Teraz. Doletíme, drží ba večko, nedrží. Alebo sa môžeme hompalať. To mal Radony, Luxo. To je mal nabindované. Čo je dáva Luxo vôbec? Neviem, s labelkou niečo. Luxíček. To ja tiež nedoletím, púšťam padať. A ja. Keby ideme sem, to čo to značím? Sem? To pod nás? No, kúsok pod nás. Koľko tam ich ide, koľko? Tam nechoď. Dobre. Tam budú skôr, tam ich je 8. Dobre, takže ja padnem, vieš kam? No, aj do lesa idem padnúť. A ja. To si zas vybral, žolák. Idem tu. Tu? Dobre, tam idem aj ja. Pingol som. Alebo je tu auto a môžeme ísť do piče, kde si sa lutnúť. Do Buxej. Buxley, to zbranie, čo? Ne? Tam sa trošku strieľa, či? Čo je za auto? To je jak moje auto. Trochu. Ej, zviere, aké návoje sedmičky? Nič není, chlapci. Nič. Half grip. Osmičkový scope. To len skúšam zvr... Skúšam, aká je tá brokovnica, zahrám sa tam zaraz s brokovnicou. Handgun. Mám ísť za vami, či kam idem? Poďme tam, kde sa strieľa, nejme tam. Zoberieme veci. Možno. Čím unikom rýchlejšie, čo musíme mať v ruke? Či tu je to jedno? Shift. To je jedno asi. Ideš so mnou? Ready auto? Ready, poď, mám Mustang nejaký, alebo čo to je. Čakaj, ale res tam už ide, bude pičovať, poď. Bože. Bože! Bože. A nemáš nejaký scope na snajperu? Mám. Ja mám osmičku. Potrebujem. Na. Tu sú nejaké bunkre. Karbon je dohráme dnes, dohráme dnes. Si dal trojkový žolo? Áno. Okay. Poďte sem za strieľa, veľa. Ľudy? Dobre, Barney. Hajme, neprejdite si, svine. Tu máš osmičku, podo mnou. To je ľudne. Wow. Tu, baraku. Nás počuli, ale... Dole. Čo? To si nie je ty? Vedľa mňa! Vnútri! Počúvaj, že to je môj! Dobre, granát. To bol nápad, kde sú obsadené veci. Počúvaj, ja som normálne vedľa neho stal v izbe, chápeš? Ja som myslel, že to je niekto z vás. Mám sa prestať vrieskať? Dobre, doteraz som iba nevrieskačec. Na tom streamu nevrieskam a nenadávam. Že sme vyhrali, babi, minulú hru? Alebo tu predtým? Počkaj, vy ste mŕtvi všetci už? Čo akože robíš, no? Á, ja som myslel, respektujem teba, ja som respektoval nejakého blázna iného. Už som musel kričať, že tam stojíš jak blbec. To bol bod nejaký. Dosť damage sme dali. Žolo, ty si ešte nikoho ani netrafil, počúvaj.
Píču, veď ja som... To sme vyhrali som na 4, red 1. Oh. 9. Oh, mixy, díkes. Ale kokot, keď si zoberiem zbraň... 58! Je burst. Neviem, čo tam dávajú. Čo to má za baranicu na hlave? Dokedy hrávaš teda žlo? Do akého času? No, neviem, ale pôjdem lolko ešte. Lebo ja pôjdem dohrať Carbon, ale keby je nejaký rozmier, by sme teda možno aj lolečko, že by som išiel s tebou na bot. Ja som Silver 2, či koľko. Dneska? Čiže ja neviem, dokedy tu budeš podľa toho, ale neviem, kedy dohrám Carbon, mať tam chyba jeden boss ešte. Dobre. Napíš mi. Neviem, čo tu budem. To čo tu majú za... Je svieti nos? Jak vydám do programu z gitaru, každý deň dávam všetky, každý deň. Každé ráno dávam všetky, akorát magnézium a omega si dávam nie po obede alebo k večeru. Ináč všetko ráno, všetko. Sio Kick Eddie říká, že kickovo dílčí rozdelení 95 na 5 nikdy nedotkne ani nezmiení. Ej, to som počul, to som počul. To som slyšel. Kam, bootcamp? Ideme do tlaku, ako vado? Môžeme. A potom spíš na dláške do 7 večera, ticho. To bola iba chvíľková driemačka na hodinku, chápeš? Alebo na 3 čtvrte. A ideme... Kedy vystupujete? Už som skočil. Už. Pretože ja mám Fortnite. Chváli, dneska máme PUBG, zajtra máme Fortnite, potom máme Apex, potom Warzone a potom všetko naraz. Výhru vo všetkom, za jeden deň, chápeš? To by sme mohli dať ináč, môžeme zase. Ale Warzone si myslím, že nevyhráme, že tam sú teraz úplný, že psychopati. Čo ti jebe? Čo, veľa? No, tak ja tam... Ty koko. Bojíš sa? Jebe, to je celý server. Nebojte sa, už ich mám, už som mŕtvý. Padol som na strechu, nemôžem nič spraviť. Jedno sa zabil. A ja. Strašne malo nábojov mám. Kamarátko, táto zbraň je top. Nie. No! Nemá náboj. Je mŕtvý jeden. Čo je? Minus. Odkiaľ? A je zle. Ty kokot. Ja mám náboje. Wow. Tam nemám sú, že som pingol. Idem k restoru, počkem. Nemám náboje, ja nevidím už hore. Aké potrebuješ náboje? Ty koho, ja držal dupoce a to je oný ego. 9, nie, 7. A kdy bude H1Z1? Usmívající poď, se smiley. Poď ku mne, tu ti hádem, hej. Niečo tu skupuje, to je rest asi. Kde ďalšia ešte tu? Medzi nami, žolo. Na tej plošine, Je mŕtvý. Jebol ma, rest. Ready? Skúsim, kde ste? Dole, skáčem. Jebol. Idem dnu.
Som tu, mám HP, ja musím... Beži mi, idem za tebou. Dobre, strážim vás. Hilni ho, zhilujem tiež. Hilni ho, skončím mu to! Nemôžem už. Pušujú. Kryjem. Knockout jeden. Throwing flashbang. Ty si dementný! Hej, koko, zlej, hneď. A jasné, lebo my preliezame a proste zbrane strieľa, vieš? Zrazu len tak. Sniker. Kúpec, normálne tam čakal. Kokot, pojebany. Škoda. Bani mačka som skápal, chápeš, boli mŕtvi všetci, čo si mi tam vybalal. Ideš už len to? Ešte, poďme ešte jednu. Neviem si vás povedať, čo si tu by pozachrane mali. 100 damage, ready, 100 damage! Lebo ja neviem, ak si dám burst na zbraní, chápeš? Bčkom to meníš, Bčkom. B ako bot. Tlačam X, ty kokot. Počkaj, ja som musel mať zbraň, ktorá má proste 13 nábojov, rozumieš? Že v zásobníku, že to býva TRR a koniec. Som prebíjal frek blbec. Tá uzina nejaká? Vektor, no. Všichni, co mají podtržítko v soboti, tak sme nezabili ani jedného bota, lebo som 4 hráčov. Krása. Čo je za mapu? To je stará? Nie. Toto je taká maličká mapa. To bude deadmatch. Toto bude deadmatch. Vieš, to je aktuálne najvyšší CSK kick streamer? Ty kokot, to čo je tam hore? Vidíš? V nebi? To je sopka? Wow! Neviem, čo to je. Aha, to je nejaká sopečná mapa. Pizza, žemko. To je Taliansko, nie? Taliansko? Prečo Taliansko? Hej. To je sopka. A volá sa tá mapa. Počúvaj, a toto čo je za mapa? Neviem, jak. Tu není Parámo nič. Sa to volá. Parámo, no. Palermo. Počúvaš? Tak nie sú teraz? Nič. Si môžu hľadať nahoriť na BattleBit? To by sme tiež mohli zahrať. Jebe. Ideme hore na tú sopku? Pome. Pome nie, pome sem tam. Do Atahul. Asi, doprava. Táto mapa vyzerá dobre. Kedy skáčete? Čo to ešte tam nie sme. Pomaly to letí. Tam bude dávať damage, nie? Čierne. Tak čo to malo znamenať? No, však tá láva myslím. Ja by si tak myslel, ty blbeček. Poďme na tie domy na ľavo hore. Typek sem ide, ku mne. Tu. Vrtuľník sa menuje Jenda. Tu je hneď pri tom hangári, naľavo. Je v tom hangári veľkom. V veľkom hangári? Hej, ale on tam kempí z niečo. Ja ho čakám, že tedy vyjde. Je. Čo? V tom hangári musí byť. Čo tam mám za zbraň? Počkaj.
Ale nejde kurva do... To sa niečo stalo, čet. Toto som chcel. Aj tu je za tým kopcom jeden. Vonku, tu na. Čo som chcel spraviť? Toto. A neviem, kde. Tu je žolo. My došli blúca. Hangary, no. Som nice. Po tebe stredal. Esler je snajper ačet? Nie, semi auto. Kompenzátor SMGčko tu budem chceť. QBčko, heal. Dobre, kam ideme teraz? Mal helmu, ja nemám helmu do piče. Tu je to uhorené všetko. Rozbitú má. Mám, to je. Stačí. Je tu ja, aha. SL... Daj. Hovno tu vidím v tejto mape, úplne že hovno. Tommy gun napríklad. Už nevidíš? UMPčko. Kompenzátor je tu. Do čoho? A ja sa zoberám asi na to zavar. Kolikový skok. Tu máte extender. U mňa. Šeskový skóp, chce niekto? Daj, podobno. Koľko? Šeskový, podobno. Mol. Dobre, tu proti boli nejaký. Čvarga nejaká. Tu? Tam, tam. A my sme v zóne, my sme v pohodičku. Niekto strieľa. Ne? Nevieš identifikovať smer? Nevidím ich vôbec. Viem, že sú na 100% dvaja, lebo som si mi strieľal na začiatku. Poďte spolu, poďte spolu. Pompejne som potiahnuť to dopredu. Bardo nič? Ná, začiaľ nie. Hej, Filip 20 mesiacov, Snake 48, díkes. Bardo nie je rýchle na mňa? Je tu niekto vedľa mňa. Samo 1337 mi lúpol hlavu hneď s vektorom. Zvolite na tebe, poj. Do chrbata asi. Dva sú tam, dva i ťa pušujú. Dostal hlavu, no. Mm. Ale škoda, že mu helmu odjebalo meter od tebe. To je všetko, bol... Počúvaj, vieš, že ma rýchlo zabil? Keď som nemal helmu. Ten vektor to dáva jebi, no. Hen také. Dobre, idem ja lolko, chalani. Dohodnuté. To je všetko? No, dajte ešte vy, ak chcete. Jooo! Zmieni dua, chápeš, že mi to zvrtli. Jeden nás dal troch proste. Samko. No nič, a budeme pokračujeme. Zítra. Čau, za chalani, čau, díkes. Dobre, to som vypočet. Pome.